Ľudia, ukážeme si jednoduchý návod, ako prehrávať titulky na YouTube, alebo inak ako si vypočuť YouTube videá vo svojom vlastnom jazyku. Takže najprv pôjdeme do obchodu Play. Tam si napíšeme titulky player. A je to presne toto. Presne toto žlté. Je takéto aj na počítač. Je to vlastne v rozšírení Google Chrome. Môžete to tam nájsť v Chrome Store. Dobre, nainštalujeme, dáme otvoriť. Reklamy si nevšímajte, je ich tam naozaj veľa. Veľa. Dáme vybrať akciu, dáme preložiť. He took up his brush and went tranquilly to work. A dáme video. Tak, malo by nás to presmerovať na YouTube. Dobre, sme tam. Také video, čo som nemohol napríklad nájsť v slovenčine veľa, tak je o simulovanej realite. Tak napíšeme simulation a dáme teórii. Dobre, toto viem, že je po anglicky toto video. Uvidíme, či to bude fungovať. Konečné vedomie presahuje akúkoľvek formu, je beztvaré, ale ako Takže sa vidíte, poznáš, že to funguje. v určitom zmysle. Má to svoje Dobre chybičky. pozná sa z Myslím, že dosť veľa chybičiek, rôznych uhlov pohľadu. ale Takže avatar zatiaľ je to, to čo stačí. hovorí, je to projekcia seba samého. Dovoľte mi pozrieť sa na seba z tohto uhla pohľadu a dovoľte mi, aby som sa v skutočnosti. Dobre, Tak tak to je všetko. Ďakujem za pozrenie. Ak vám toto pomohlo, dajte like. Budem sem dávať viacej návodov. Tak dajte like a odber. Dovidenia.